Ja doteraz neviem ani ako sa ktorý track volá, ani ktorý ideme hrať, ani keď mi povedia, že ktorý to je, tak neviem, ktorý to je. Ale jediné, čo ma mrzí, je, že sme sa nevyhrábali z tej diery von niekam a stále sme hrali iba v tom podniku, teda ako na tú strechu. A čo? Škoda, že proste toto zachytenie tých trackov neprebehlo niekde v polovici toho koncertného obdobia, lebo teraz už sme boli dosť, akože už to není také, ako to bývalo, keď to bolo lepšie. Ale nevadí, aspoň je to zachytené. Takže toľko.
skalate teda.